Čaute ľudia, moje meno je Jozef Juliáš a ideme ďalšiu hru, je World Football Liga. A po slovensku to je Svetová liga majstrov, alebo nejak tak. Ak ste doboli v angličtine, píšte. Dáme si najprv na nové. Dáme si penalty, áno. Takže kto chcete byť? Ja sa, že Slovensko. Tam ten hajzel bude. Toto. Môžeme ísť na to. Už vám to dáme tichšie. To bude taký kratší video, iba penalty a... OK, to si nevšimajte, hej. Jo. Boha, ja som nevidel. Ja mu dám tiež tam do vápna. Tušil to. Do Boha. U nás 2-1. Chodca. Jo. Je to 2-2, hajzlíky. Jo! Jo! Do prdele. Vám to pamatuji. Jo. Vyhrali sme? 4-3, rematch. Ak sa vám videjko páčilo, dávajte lajky, odbery a nezabudnite dávať aj mojim dvom kamarátom Adamu Šupčikovi a Klaudii Šupčikovej odbery. Čaute!